Do Piešťan zavítali Bolek Polívka a Milan Lasica. V nedeľu 3. novembra vo vypredanom Dome umenia majster Polívka uviedol autorskú hru Klíšte. Slovenská premiéra bola vyvrcholením 21. ročníka festivalu Piešťanské randevu. Nedeľný podvečer spestrila finisáž výstavy obrazov maliarky Márie Bidelnicovej. Jej obrazy ste mohli obdivovať v galérii celý október. My sme sa rozhodli špeciálne pre Piešťany, kde sú kúpele, kde sú také záhrady, parky, vybrať Moneta, jeho Lekna, aby to malo nejakú takú spojitosť. A zároveň ja som mala taký súbor obrazov z tohto roku, inšpirované týmito obrazmi. Takže som to dala ako aj kontrast, aj ako takú nejakú súvislosť. Stojíme pred jej súčasnou tvorbou, z druhej strany vidíme obrazy, ktoré sú reštaurované, obrazy majstra Moneta. Táto autorka je nielen maliarkou, ale aj veľmi, veľmi kvalitnou reštaurátorkou historických umeleckých diel. Takže slavnostná finisáž je takou predohrou pred veľmi významným podujatím 21. ročníka Piešťanského randevu, a to je autorské predstavenie pána Bolka Polívku Klíšte aj v jeho réžii. To divácke zázemie, ktoré tu majster Polívka má za tie desiatky rokov, ktoré navštevuje Dom umenia, je vidieť aj na dnešnej návštevnosti. Do posledného sedadla máme vypredané. Hranie si podtitul Život je divadlo, v ktorom každý z hercov túži po inej úlohe. Dvaja starí hereckí priatelia sa stretávajú v divadelnom klube pri čakaní na skúšku. Uctievaný majstro, stvárnený slovenským hercom Milanom Lasicom, sa pripravuje na úlohu Dona Juana a druhého neúspešného umelca čaká Casanova. Bývalí rivali sa dlho nevideli a ich neradostné spomínanie je plné výčitiek. Aj tie sú však divákom podávané s veľkou dávkou humoru. Ja sa veľmi obľúvam, pánové, co je to zrcadlo? Vy ste zrcadlo obličie, dva. Tak tomu říkáte vy. Ksík. To je strašné. Ksík, nemôžete říct ženské tváře. Ksík. Tak to je hezký, když to je přes 600 lidí, krásne plno, tak se krásne hraje. Navíc je to slavnostní příležitost. Tohle, to bylo původně, bylo to trošku bizarní, protože původně to bylo určeno, ta role, co hraje Milan Lasica, byla určena pro Bartošku. A Bartoška zesláblý, oslaben svého času, tak že by asi to radši nehrál, tak jsem oslovil drahého kolegu a přítele Milana a on řekl velmi lichotivě, taková nabídka se neodmítá. Tak jsme to zkoušeli s radostí a s úsměvem. Mně se tu hra tak jako vždy. Je to velké divadlo, dost taká problematická akustika, ale myslím si, že záleží na tom, že je tu vždy velmi dobré publiku. Ako sa vám vystupovalo s pánom Bolkom Polívkom? Už to nie je to prvá hra v dvojici, je to už teda viac hier máte za sebou. Táto je tretia. To je tretia. No tak sme na seba zvyknutí. Kliešť, to nie je len názov inscenácie, spomína sa vo viacerých rovinách, odkazuje na Polívkové nedávne prekonanie boreliózy, choroby prenašanej týmto drobným parazitom. Starí majstri sa zároveň vyrovnávajú s pomyselným uštipnutím kliešťom času. V hre rezonuje myšlienka, že borelióza je akousi ochutnávkou staroby. Já jsem totiž opravdu prodělal tu boreliozu a opravdu to je autentické, že říká, že ne, no prostě nepřišel na to doktoři až potom za nějaký čas. Takže já jsem opravdu měl, to jsem do toho zkoušel krále Líra v městském divadle, tak jsem opravdu měl problémy to tričko a vstát z auta, než jsem se rozchodil, nebo ráno, to byly těžké chvíle. A do toho krále Lír, což je docela velká role a obtížná, fyzicky náročná. No a pak zjistil, že to je tohle, pak jsem se z toho nějak vyhrabal. Diváci netušia, či dvojica postav na javisku žije jeseň života alebo jar smrti. V hre účinkujú aj českí herci Petr Halberštát, Gabriela Štefanová a Milan Sedláček. V závere si všetci vyslúžili obrovské standing ovation.